Kto to všetko financuje? Ja sám. Vy sám? Áno. Zmenili vizuál, zmenili ste farby kampane. Pomôže vám podľa vás to, keď vás dá strana viac do popredia, tak ako sa to teraz udialo aj na tých billboardoch? Princíp je taký, že zaujať, to znamená oranžová farba je taká dosť výrazná, tu si každý všimne a v podstate zabezpečiť to, aby pokiaľ možno zo 100 občanov Slovenska vedelo, kto je Zoroslav Kollár a v tej druhej fázi, čo je to politická strana Právo na pravdu, to je účel. Po vašej tlačovej správe ste písali, že okrem stretnutí v regiónoch používate alebo rozsiahle využitie vonkajšej internetovej reklamy, direct marketing, ako aj stovky billboardov a citylightov. Kto to všetko financuje? Ja sám. Vy sám? Áno. Žiadni sponzori? Pokiaľ viem, tak na transparentnom účte nám nepribudlo ani euro. Financujem si to všetko z vlastných zdrojov, čo je ohromná výhoda, pretože nebudem nikomu nič dlžný.